Hello. Pepo, ty boty ešte môžeme, akože ešte budeš túto sezónu, alebo môžem? Do zahrady, dobre. Ešte potrebujem, aby som si zobral, akože keď ich nechceš do zahrady, by boli super, no. No je to výplno, to by nejakom zraze. Bola to bola sila, čo? Tie cyklistické preteky všade bol. No, odsadil to. Ja som tu len tak pripteru týchto pánov, akože a... Bolo dobre. Vynítám všetkých nákupov z tejto strany. Po pravej ruke je Magor, áno. Takže koľko? 3000 km absolvovali, áno, strávy. Veľa sme toho prešli. 6 krajín. Apeloval by som na ostatných členov a hlavne na Antiho, aby sa zapojil v celej jazdy. Absolvovali sme celú jazdu za dvaja a jedna mašinka. Out.